Dobrý večer. Ak čakáte novoročný príhovor, tak vás sklamem. Ja už totiž modlím, aby bolo po troch králoch a deti nastúpili do sociálnych zariadení a manželka do práce a vôbec nejsom nastavený dajako sviatočne. Lebo ak platí, že ako na nový rok, tak po celý rok, tak ja som komplet v riti. Ildiko totiž 1. januára kúkla s Ágoštonom film Ratatouille. Neviem, či ste to videli, ako milá kreslenka s potkanom, čo chce byť kuchárom, ale motto celého filmu znie, že variť môže každý. To dodalo mojej žene do ruky taký silný argument, že ak dožijem konca januára bez hospitalizácie na otravu jedlom, tak to bude zázrak. Darmo jej vysvetľujem, že variť áno, môže každý, ale nemalo by od každého vyžadovať, aby výsledok toho kuchárskeho snaženia aj konzumoval. Ja by som to mojej žene akceptoval ako zbytočný koníček, lebo však aj ja som mal záľubu kedysi chodiť na ryby a okrem zápalu plúc som v živote nič nechytil, ale ona ten grc s takým hrdosťom vždy položí predo mňa a tvári, jak víťaz varí celé Slovensko a vo mne súčasne miešajú láska k mojej žene a nutkanie na dávenie. A jak spieva Tublapanka, väčšinou láska zvíťazí. Ďalší komplikáciou v súvislosti s tým novoročným príslovím je, že ma Ildiko tesne po polnoci donútilo k sexu. A keď predstavím, že by to malo opakovať každý deň roku 2022, tak skorej ako na otravu jedlom ma odveze sanitka s infarktom myokardu. Ani neviem, ako k tomu došlo. Ildiko proste využila situáciu, že som bol pod vplyvom alkoholu a silvestrovského televízneho programu. Kombinácia týchto dvoch toxických vplyvov ma dostala do stavu, že som si prebiehajúci sex uvedomil až v momente, keď už bolo po ňom. Počkal som si na Ildiko, ktorá vytešená vyšla zo sprchy a pýtam jej, že čo to akože malo znamenať. A ona že lacikám. Potom, čo tu udialo dnes večer, som potrebovala zresetovať hlavu. Jej pýtam, že prečo na to nepoužije alkohol ako každý normálny človek a musí sa resetovať s násilnením vlastného manžela. Na to mi odpovedať nevedela, ale aby som bol teda spravodlivý, musím uznať, že predpolnočné udalosti v našom dome by vyviedli z miery aj matku Terezu. Neviem, či ste niekto dakedy počuli matku Terezu nadávať, ale ak by zažila to, čo my, tak by jej minimálne jedno kurva fix z úst na 100% vyletelo. Celé to spustil náš pes. Tak ako všetkým psom, aj jemu pyrotechnika vadí a ja som mal samozrejme v pláne zavrieť ho do drevárne. Už som mal aj vyrobené špeciálne slúchadlá a chcel som mu do nich pustiť Enyu, lenže nerátal som s tým, že môj debil sused bude mať u seba na Silvestra rodinu vrátane detí a posunie ohňostroj na 5. hodinu po obede, keď môj pes ešte nič netušiaci sral do tují v rohu záhrady. Pri prvom zvuku zábavného pyrotechnického setu s názvom Satanova pomsta ho vystrelilo asi do dvojmetrovej výšky a mal som silnú obavu, že už nevysere v živote. Ďalšie zvukové a svetelné efekty zo susedovej záhrady ho dostali do stavu, ako keby z neho exorcišta vyháňal diabla. Najprv metal po zablatenej zemi, potom sa snažil zahrabať v komposte a až keď vytrel šetok bordel zo záhrady, tak som mu bol dobrý aj ja a vrhol mi zúfalo do náručia. 100 kilo živej váhy ma zrazilo na zem, pes na mne a odmietal vstať. Len mi dýchčal do ksichtu nestrávenú konzervu Pedigree Junior Classic jahňa plus hydina. Ildiko a deti ani nevšimli, že dusím pod vlastným psom, lebo všetci vyšli na záhradu a mali hlavu hore, jak kúkali na susedov ohňostroj. Viete, aký je to nahovno pocit, ak umierate a nad vami stojí vaša najbližšia rodina a vzdychá, že jej, to je krása. Až keď ohňostroj skončil, tak zistili, že som na pokraji smrti, ale to už bolo jedno, lebo pec zdvihol aj sám a odišiel do tují dokončiť to, čo tam načal. Oceňujem, že z toho šoku otriasol a oceňujem aj to, že to nedokončil na mne. Dúfal som, že toto je najhorší silvestrovský zážitok a v tej chvíli som uvedomil, že bez alkoholu to dnes nedám. Chcel som to vydržať, hlavne kvôli deťom, lebo obaja rozhodli, že chcú byť hore až do polnoci a tak si vravím, nedám si borac kvalinku. Začnem zľahka, otvorím šampanské. To mi však Ildiko zakázala, lebo že to je na polnoc a jak sme naťahovali o tú fľašu, ktorú ja už som tak polo otvoril, tak štupel vyletel a trafil Ildiko do oka. Zvalila na zem jak klád, deti kúkajú, že čo deje.
Ja kúkam na nich a pýtam, že teraz, detičky moje krásne, prečo nevzdycháte, že jej, to je krása? Pomáha Mildiko vstať. Beriem ju do domu a vravím jej serelmem, ukáž, kúknem na to, aké je to vážne. Dala ruku dole z oka a mňa myklo jak psa v tujách pri začiatku susedovho ohňostroja. Nech som sa žil akokoľvek, tak som na mieste, kde malo byť oko mojej ženy, videl všetko. Ale oko ani náhodom. Netušil som, či jej vyleze nosom, alebo ústami, alebo roztečie do šedej kôry. Každopádne, situáciu som zhodnotil slovami, že máš to tam len jemne podráždené serelmem, dáme na to lad a do hodinky ani nebudeš vedieť, čo stalo. S tým posledným som mal pravdu. Do hodinky nevedela ani to, že je Silvester, lebo omdlela. Kým som rozmýšľal, ako vysvetlím celý situáciu na 112, tak prebrala a na ranenom mieste začalo črtať niečo, čo vzdialene pripomínalo oko. Vyzerala ako práve vyliahnuté mláďa dinosaura z filmu Jurassic Park. Vo zvráskavenom červeno-modro-zelenom vočku sa divoko hýbala malá zrenička. Potom moja žena videla taký divný zvuk, čo moju predstavu o Jurskom parku výrazne posilnilo. A do toho moja vnučka opýtala, že či aj my urobíme taký ohňostroj, ako mal Ujo sused. Na moju odpoveď, že ne, zareagovali obe deti zvukom, ktorý pripomínal sirénu pred bombovým náletom. A keďže ani moja vnučka, ani môj syn nemajú hudobný sluch, ale že vôbec, tak spolu neladili a tie dva vysokofrekvenčné tóny spolu vytvorili taký akord, že to by nevymysleli ani muzikanti z Pink Floyd po kvalitnej dávke LSD. Hovorím serelme. Idem zavrieť psa a urobiť bezpečnostné opatrenie skôr, ako deťom urobím ohňostroj. Kúkni na ne jedným očkom. Beriem kilo klobásy ako pamlsku na nalákanie psa. Ale ten chumaj asi mal pocit, že mám v ruke petardy, lebo rozbehol tak divoko, že vyvalil plot aj s podhrabovou doskou, zamotal do toho plota, jeho telo poskladalo bogule, ktorá bola omotaná pletivom a cez oká v pletive mu trčali len chvost a jedno ucho. Na chvíľu som zachytil jeho vydesený pohľad, ale ozaj len na chvíľu, lebo tá gula sa pohla a začala gúľať dole kopcom po ceste a ja som len modlil, aby nešlo oproti žiadne auto, lebo naozaj neviem, podľa akej kolónky by poisťovňa vyplácala plnenie. Naposledy som takéto dačo videl v kreslenke vlko zajac, ale naživo ešte nikdy. Bolo mi jasné, že pes zastaví až dole v dedine na námestí, ale vôbec som nemal náladu tam za ním bežať a vysvetľovať starostovi, že čo to má akože znamenať. Miesto toho som začal rozkladať ohňostroj. Fešáka, od ktorého som kupoval v Tesku, som poprosil, nech mi dá také, čo robia veľa svetla, ale málo rachotu. Zavolal som deti a Ildiko, tá si od Ágoštona požičala pásku na oko z kostýmu Pirát Čierna brada, mala na sebe svoj čierny kožuch, vyzerala naozaj desivo. Zapálil som šnúru a tešil som na svetelné divadlo. A teraz neviem, že či tomu predavačovi pri uchu buchlo pár pirátov tesne pred tým, ako som ho oslovil, alebo mi to urobil na schvál, ale tie raketky, čo mi predal, tak ako svetelný efekt skoro žiadny, za to rachot taký, že deti odchodilo do domu, zo strechy začali uvoľňovať škridle, svetelný haten sa zmotal, v kúpeľni vyhodilo pár kachličiek a v celom dome striedavo vyhadzovalo a nahadzovalo ističe. Ale nejaké to svetielko predsa len z tej krabice vyskočilo. Jedno dokonca priamo na kožuch mojej ženy, ktorá teraz stála ako pirát Čierna brada vo dverách. Vedľa nej sa na zemi zvíjali dve deti a z nej dymilo. Ak predtým vyzerala desivo, tak teraz to bol jak pohľad z víťazného filmu na festivale hororu. Dymiaca silueta piráta a za ňou blikajúce svetlo a do toho ešte zastonala, že lacikám, ja nič nepočujem. Super! Ešte aby chytila COVID a nebude mať 4 z 5 zmyslov. Asi okolo 11. mi z veterinárnej stanice doniesli psa. Pletivo už na sebe nemal, napriek tomu bol ešte stále schúlený do tvaru gule a kožuch mal taký károvaný, jak mal do neho vytlačené to pletivo plota. Odgúlal som si ho k búde a dúfal som, že do rána bude vystretý. Vystretý, akože kopud, ale však chápete. V tejto fáze som sa už alkoholu nebránil, ale že vôbec. Sadol som k telke. Deti boli v takom šoku, že začali z toaletného papiera skladať origami. Až pritom okolo 10. zaspali. Tak ako mne, vplyvom alkoholu a televíznej zábavy postupne zmysly odchádzali, mojej žene postupne nabiehali všetky životné funkcie a chytila z toho taký eufóriu, že viete, ako to dopadlo.
Ukázalo sa, že príslovie jak na nový rok, tak po celý rok je našťastie hovadina, lebo zatiaľ sa Ildiko nedostala ani k usporáku, ani k môjmu vercajgu. Jediné, v čom to zatiaľ naplňa, je skutočnosť, že ja už som tretí deň po sebe pod vplyvom, ako aj fakt, že náš pes je ešte stále není vyrovnaný a po záhrade nebehá, ale sa gúla. Vám všetkým želám, aby ste si do roku 2022 dávali len také predsavzatia, ktoré dajú naplniť, alebo také, ktoré ak porušíte, tak nič vážne nestane. Teším na vás opäť o týždeň. Bisont, Látaš.